moc vtedy. Ale dá sa naozaj strašne veľa peňazí takto utratiť. Hej? Hovorím... Kde? Kde? Zle si začal, Tomáš. Zle som začal, ale ja hneď vysvetlím, lebo my sme... To sa nedá vysvetliť. Toto už, no ale povedz, skús. My sme raz tak po jednom vystúpení v Bratislave ostali dlho v meste, bolo nám dobre, ešte ostali sme na konci, len ja, takí dobrí dvaja kamaráti, herci. A skončili sme a že... Už je všetko v Bratislave zatvorené, jasne. Že niekde musíme ešte si ísť niečo, niekde nám musia naliať. A u Františkánov bývalých, takých tých malých, čo sú tam na tom SMP dole, sme vliezli, hovorím, tuto kedysi bolo, že sa dalo, vošli sme dnu a mala nám zasvietiť hneď úvod, keď sme vošli dnu, že niečo není v poriadku, že nikto tam nebol. My sme vyšli hore, sme si sadli, prišla taká staršia čašnička, čo si dáte, tak jednu whisky, jedno víno a niekto si dal jedno čapované. A sedíme a zrazu sa vám z ničoho nič vyrojili mladé baby. Z ničoho nič. Len v takých latexových nohavičkách, v podprsenkách, v podveskových pásoch. Tam bol taký stvor biliardový, začali hrať pred nami biliard, tak sa k nám ešte vytáčali, keď hrali. A my sme na to nejak nereagovali, my si pravili, že fúha, že to asi tu majú nejakú rozlúčku so slobodou. A normálne nám to vôbec nám to nedochádzalo. A zrazu oni tak, jak videli, že nič, tak dohrali a... Prišli si k nám sadnúť a ich taká hlavná šéfka, tá bola taká trošku staršia, si sadla vedľa jedného z nás, toho nášho kamaráta, on je taký veľmi prostoreký. A my sme sa tak tvárili, že nič, tak tieto sa postavili a odišli. Ale on sa s tou postaršou začal normálne vyprávať, že toto máte pekné, to ste si vyušili. A ona začala tak normálne, že nie, to nám mne tu vyfasovali, ale mne to bolo úzke v páse, tak som dala cere, celá mi to upravila. A však to máte pekné a to sa pod tým nepotíte. A ona znovu, viete čo, občas ma to tu chytí, aj sa mi to tu raz nejako zaparilo. On je vraví, na to je dobrý Framikoin, to vám dajú aj bez... Takto sa tam vyprávali asi 30 minút. A my už do neho drgáme, že počúvaj, to není niečo tu, poďme. Po pol hodine sme zišli dole, hovoríme, my ideme preč. A tá pani vraví, že tak poprosím, a že 65 eur. A nám vypadli oči, hovoríme, za jednu whisky, víno. A ona, no, whisky, víno, pivo a pol hodinka konverzácie s dámou. Tak sme mu vravili, vidíš, tvoja konverzácia s dámou, tak to si ty zaplať. Samozrejme, že nemal. No. Tak sme sa mu ešte my skladali na to, že sa so starou pani pekne popovoj práva. Tak ovtedy vieme, že toto miesto je... No, tak keby ale... ste vedeli hrať biliard, tak to máte lacnejšie.